Čaute všetci, moje meno je Šmiro a dnes sa budeme venovať stavbe modelu od výrobcu Tamiya. Ide o model Citroenu 2CV a ukážeme si celý postup stavby tohto modelu. Ďalej si ukážeme metódu salt chipping, čo je vlastne vytvorenie hrdzavých miest na modeli. Myslím si, že môžeme začať. Ako prvé si pripravíme podklad pre všetky plastikové dielce. Ja všetky diely umývam saponátom na riad. Poprípade môžeme vybrúsiť povrch jemným šmirglom. Na všetky diely použijeme podkladový náter, ktorý po uschnutí môžeme prebrúsiť jemným šmirglom. Ďalej si ukážeme metódu salt chipping. Túto metódu používa veľa modelárov. Budeme k tomu potrebovať sol a troška vody. Najskôr si daný diel, ktorý chceme mať hrdzavý, nastriekame hnedou farbou. Môže to byť aj kombinácia farieb a môžeme pridať aj hrdzavé škvrny. Ja používam 4 rôzne odtiene farby, takže je to iba na vás. A takto som si pripravil povrch ja. Ďalej budeme potrebovať sol a trochu vody a trochu navlhčíme diel vodou a posypeme solou. Ja používam kamennú sol, kuchynskú s kombináciou tej drvenej. Ak sa nám povrch páči, môžeme začať striekať nami zvolenú farbu. Ale dávajte si pozor a farbu striekajte na model z väčšej diaľky, pretože prúd vzduchu vám môže odfúknuť čiastočky soli. Ja som v tomto prípade proces opakoval ešte raz a naniesol som ešte jednu farbu. Ak nám farba uschla, môžeme zoškrábať nejakým štecom alebo starou zubnou kefkou povrch od soli a výsledok je hotový. Ja som túto metódu použil aj na karosériu vozidla. Ako ďalšie som začal robiť interiérové časti vozidla. Aby model bol vierohodnejší, použil som aj patinu v interiéri. Ďalej som si začal skladať podvozok. Metódu salt chipping som použil aj na motor, prevodovku a kolesá. Taktiež som ako patinu použil blato na niektoré podvozkové diely. Na týchto fotkách som robil aj kabeláž batérie. Takže na ďalších záberoch môžeme vidieť, ako som si pripravil okná. Samozrejme som ich obrúsil a pripravil som ich na striekanie tesnení.
V tejto fáze som začal lepiť všetky ostatné diely na model. A máme tu záver. Tu som začal úpravou povrchu modelu, ako sú rôzne hrdzavé stekance a prachy. Takže to by bolo na dnes všetko. Dnes sme si ukázali stavbu modelu Citroenu 2CV. Ďakujem za váš čas. Ak sa vám video páčilo, budem rád za lajky a odbery. Tak čaute a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu.